Lavica pre peších, ktorá ponad rieku Orava spája Záskalie s Mokraďou, sa v týchto dňoch dočkala rekonštrukcie. Prvotné práce pozostávali z odstránenia starých náterov a hrdze z oceľovej konštrukcie. Tá bola následne ošetrená jedným náterom základnej a dvomi nátermi vrchnej poliuretánovej farby. Sme použili farby mesta, čiže červenú a bielu. Väčšia časť konštrukcie bude natretá červenou farbou. Oživené to bude bielými poliami na zábradliach. Súčasťou rekonštrukcie je aj výmena drevenej podlahy. Tieto foršty budú vymenené na celej ploche 390 m štvorcových a budú chemicky ošetrené. Na obnovu záskalickej lavice smerovalo z mestského rozpočtu takmer 30 000 eur. Práce by mali byť ukončené v polovici októbra. Počas letných prázdnin prebiehali v materských školách rekonštrukcie. V najväčšej škôlke na ulici Odbojárov došlo ku kompletnej renovácii troch umývárok z WC, kde sa vymenili rozvody a nainštalovala sa nová sanita s obkladmi a dlažbou. Táto investícia stála 18 000 eur. Okrem toho sa vymenili v štyroch miestnostiach podlahy v šatniach, ktoré boli vo veľmi zlom stave, a takisto sa vymenilo množstvo dvier materskej školy. Chceme aj ešte tento rok, aj na budúci rok pokračovať v týchto údržbách, lebo trvá nám oprava ešte niektoré veci pre zamestnancov, takisto niektoré podlahy. V materskej škole Námestie Slobody zas prebehla kompletná oprava elektroinštalácie. Vymenili sa všetky rozvodné skrinky a káble v stenách a tiež pribudli úsporné ledkové svietidlá. V rámci modernej škôlky sme tam urobili aj rozvod internetu a takisto v rámci zabezpečenia a bezpečnosti detí je tu aj elektronický hlásnik. To znamená, učiteľky cez heslo a teda takí rodičia sa môžu hlásiť a tá bezpečnosť detí sa zvýšila. Táto investícia stála okolo 57 000 eur. Samozrejme, celá škôlka sa potom vymalovala, lebo po tých prácach, po tom búraní to vyzeralo dosť zle. Stihlo sa to a práce sa ukončili 1. septembrový týždeň. Malovanie celej škôlky vyšlo na 10 000 eur. Tento rok ešte na začiatku prázdnin sa dokončila aj posledná etapa oplotenia, čiže oplotenie v tejto materskej škole je už kompletne zrekonštruované. Táto investícia vyšla necelých 9 000 eur. V materskej škole Obrancov mieru sa v rámci letnej údržby opravili spevnené plochy. Spevnené plochy boli vyasfaltované, boli narušené aj spodnými vodami, kanalizačnými zberačmi a takisto v okolí boli stromy, čiže aj z hľadiska detí to bolo dosť nebezpečné. Navyše v časti týchto spevnených ploch chodí aj zásobovanie, čiže musí to byť aj pevnostne odolné. Práce v okolí tejto škôlky sa dokončili 1. septembrový týždeň. Celková investícia bola cez 20 000 eur. Každý októbrový štvrtok bude v Mestskom kultúrnom stredisku pripravené pre seniorov podujatie Čaj o tretej. Na skôr narodených občanov čakajú zaujímavé aktivity, hudba a občerstvenie. Po úspešnom lete v parku, v pravidelných stredách, sme si povedali, že mesiac úcty k starším október skúsime venovať tým skôr narodeným a pripraviť pravidelnú akciu, ktorá by mala byť každý štvrtok, vynímajúc toho 17., keď je veľké podujatie pre našich seniorov. Našou snahou bolo vytvoriť priestor, kde sa každý jeden štvrtok v rámci októbra budú môcť ľudia stretnúť a práve oni budú formovať to, ako tie stretnutia budú vyzerať. Dnešné je to prvé, prebieha tu aj taká anketa, kde sa chceme od ľudí dozvedieť, čo by potrebovali. Vo všeobecnosti, čo im v meste chýba, hlavne skôr narodení, ale aj čo by čakali od takéhoto dňa. Ak by sme chceli, aby takéto stretnutia prebiehali celoročne, nielen v októbri, tak je dôležité, aby boli vystávané práve na záujmoch tých dolnokubinčanov, ktorí by tu mali chodiť. Veľmi to kvitujem, pretože je pravdou, že my dôchodci nám neskutočne chýba kontakt s ľuďmi, spoločnosť a tak ďalej. Takže ja som priam nadšená tým a ešte to, že mám sestru na vozičku, takže ju môžem vždy a všade na takéto podujatia zobrať. Je to dobrá vec. Tu sa stretnú ľudia, porozprávajú. Sa mi to začína páčiť. No uvidíme, čo bude ďalej. Musíme si nejaký program urobiť. Pre seniorov budú v priebehu stretnutia vždy k dispozícii aj pracovníci zo sociálneho odboru Mestského úradu, ktorí im budú nápomocní v rôznych otázkach.